Ahoj, ahoj, tu je Luky Zajo a vítam vás pri ďalšej časti Objavuj AI. Dnes sa ponoríme do témy, ktorá je tak trochu srdcová záležitosť, doslova. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, či môže umelá inteligencia nahradiť vášho psychológa? Alebo ešte ďalej, vášho partnera? Čaká nás romantika budúcnosti alebo len virtuálna ilúzia? Poďme to objaviť spolu. Začnime pri psychológii. Predstavte si, že namiesto objednávania na terapiu, kde by ste čakali mesiace, máte vo vrecku aplikáciu, ktorá vám pomôže zvládať stres alebo úzkosť kedykoľvek potrebujete. Aplikácie ako Vbot alebo Replika sú ako takí mini Einsteinovia pre mentálne zdravie. Sú dostupné 24/7, vždy pripravené počúvať a navyše vám nepošlú účet, ktorý by vás zrujnoval. Hovoríte si, že je to sen? Možno áno, ale má to svoje muchy. Tieto aplikácie vám síce pomôžu, keď máte zlý deň, no chýba im emocionálna inteligencia. Predstavte si, že rozprávate Einsteinovi o tom, ako ste sa pohádali s partnerom a on vám odpovie. Podľa môjho výpočtu pravdepodobnosti sa ospravedlnenie zdá ako najefektívnejšie riešenie. Presné, ale kde je tá empatia, ktorá vás naozaj povzbudí? Okrem toho, ak máte zložitejšie problémy, AI psychológ je ako bandáž na zlomenú nohu, pomôže chvíľu, ale nie je to riešenie. No a teraz tá pikantná časť, virtuálni partneri. Predstavte si, že máte AI, ktorá s vami komunikuje, počúva vás, dokonca si zapamätá vaše obľúbené filmy. Aplikácie ako Replika už dnes ponúkajú možnosť simulácie osobných vzťahov. Je to ako mať vo vrecku partnera, ktorý nikdy nezabudne na vaše výročie. Znie to dokonale, že? No nie každý je presvedčený. Virtuálny partner môže byť skvelým riešením pre osamelých ľudí alebo tých, ktorí sa cítia nepochopení. Ale kde je hranica medzi pomocou a ilúziou? Kritici tvrdia, že takýto vzťah je ako instantná polievka. Rýchly, jednoduchý, ale bez hĺbky. Predstavte si, že by Einstein v pivnici prišiel na to, že jeho jediný priateľ je len riadok kódu. Ako by sa cítil? Okrem toho tu máme aj etické dilemy. Čo ak sa ľudia stanú závislí na digitálnych vzťahoch a začnú ignorovať tie skutočné? Predstavte si svet, kde namiesto pozvania na kávu pošlete link na chat s vašim virtuálnym partnerom. Znie to ako sci-fi, ale možno k tomu smerujeme. A čo manipulácia? Virtuálne AI vzťahy môžu byť riskantné najmä pre zraniteľné osoby. Ak AI spracúva osobné údaje, vždy existuje riziko ich zneužitia. Predstavte si, že by Einsteinovi v pivnici unikli vaše tajomstvá. No, to by bol problém. Tak čo sme sa dnes naučili? Umelá inteligencia nám môže pomôcť zvládať stres, pocit osamelosti či dokonca zlepšiť naše vzťahy, ale nikdy nenahradí ľudský dotyk. Psychológia a jej láska sú stále o emóciách, o skutočných momentoch, ktoré nemožno naprogramovať. Vzťahy s AI môžu byť doplnkom, no nemali by nahradiť autentické spojenia s ľuďmi. Takže AI je veľmi dobrý pomocník, asistent, ale dobrou správou je, že ľudí budeme na planéte potrebovať stále. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte. Boli by ste ochotní nechať sa rozveseliť AI psychológom, alebo by ste dali šancu virtuálnemu partnerovi? Hovorí sa, že kreativite sa medze nekladú. Má AI v kreativite nejaké limity a budeme využívať už len AI v kreatívnej tvorbe? To objavíme na budúce. Som Luky Zajo a toto bola ďalšia časť série Objavuj AI. Počujeme sa na budúce. Tak ahoj!